Takže čaute, Nesta. Ešte potom, počkaj, musím sa rozhovoriť trošku, lebo ešte nie som rozprávaný. Takže čaute, tu opäť Nesta, ochutnávacia cesta na nože cesta, tentokrát s mojou priateľkou. Ideme testovať poslednú reštauráciu z na noži, tentokrát je to hneď vedľa, je to v Ťahanovciach, Košiciach, reštaurácia u Katky, ideme na to. Návrat do minulosti. 7 jedál na výber, ty brďo. A je tu jeden stôl, lekolo toľko jedla varia. Už chápem, prečo tu mám lyžičku. Toto ragu má polievkovú štruktúru, toto je najväčší štýl. Táto nivová omáčka je asi, že 200 gramov nivy a pol deci smotany. To je, keby som nivu roztopenú jedol. Otvorené od 11. do 20. Ideme na to. Ideme. Poď prvá. Ďakujem. Takže tu máme... Ale fajné, nie je to tam obrázky, čo Martin vytkol, takže každopádne budeme testovať hlavné jedlo a dezert, obidva, a polievku. Ja si dám vývar, klasiku. Chceš aj polievku, či nechceš polievku? Môžeme vyskúšať, dobre. Ja by som si dala vývar. No ja. Akože ja som... Dobre, takže Vývar? Ja. Ja si dám určite plnenú papriku, pretože to je moje originál jedlo. Tak, jak Maťo hovoril, tak to ja tiež, čo som proste od detstva. Takže si dám vývar, ja si dám plnenú papričku a dezert, palacinky s medovou penou a ovocným ragu. Dobre, takže vývar dávam obidva a ja chcem vyskúšať tie kuracie prsia Diana. Diana? Som si dala. No som zvedavý, že koľko dajú... Vieš, čo je hlavné? Že koľko dajú knedlíkov, pretože ja som doma zvyknutý na 5-6 plus a keď dostanem 3 knedlíky, tak budem problém. Ale každopádne má to ten nádych retra, ale to mám rád. Som sa vrátil v čase, to je fajn. Ale je tu práve koberec. tak príjemný. Môže na tom Aladin, na to môže lietať. To je úplne jak taká reštika v Grautovciach, jedna taká, čo sme zvykli tam chodiť tak na obedy. Zacítim, jak školský jedálnik. Že mám tu prestreté, vieš, proste všetko ready. V čom to bolo parané krucinál? Neviem. Smrdí jak stará baba. Ďakujeme. Ďakujem. Vyvarík proste, ale dostal som tanier jak klobúk. Len neviem, či ty si nebudeš dosoľovať, ale za mňa je úplne super, že nesolím, nekorením. Dobrá, netreba. Nie? Ale horúca je strašne. Popálil som si jazyček. Ja keď som mala hlavu, tak to strčím do toho, to vychlípem. Ale to sú nie také tie rezancie, čo poznám. To sú také slíže skôr. My robíme tenké. Perce. Vývar kamaráde nakopne. Akože fakt je obrovský. Je klobúk, prisám. Akože zase teraz, keď tak zoberieš, tak vývar je proste ťažké pokaziť, ale jak dlžíš tú lyžičku? Vôbec nie je ťažké pokaziť vývar. Pamätáš si, keď boli tie, čo som nám objednávala? Čo sme jedli, moje boli kyslé. Je dosť veľa, akože, ako porcia. Porciovo myslím, že fakt je hodne ako. Výborná. Ďakujeme. Ako potom, čo som videl, jak komanduje, že mobily sem, tak som mal taký rešpekt trochu. To je žena. Veľa zeleninky, veľa mäska, veľa cestovín. Príjemne dochutnená, teplá, čiže polievka za mňa. Akože polievku som ešte sa mi nestalo, že som dostal proste zlú polievku. Ale ako za 4 € dostaneš strašný nálož, akože polievky. Nie, počkaj, vlastne táto polievka stala 3 € chlapci. Dámy a páni, 3 €. To je masaker za takéto toľko veľa polievky. Nepáči sa mi, to nie je chyba reštaurácie, ale aj estetika týchto tanierov sa mi nepáči. Lebo fakt neviem vydolovať tú polievku. Aj Katke chutí u Katke? Však ja nechcem rozprávať, ale chcem jesť. Zatiaľ dobre, polievka prešla môjim hodnotením, ale tak akože to som počul. A hovorím, že ako na polievke zase toho veľa nepokazíš. Na vývare, especially na vývare. Veľa zeleniny, veľa mäska, takže za mňa pohode. Ďakujem. Áno, toto vám asi... Polievočku môžem zobrať? Môžete, áno, dávam. Nie, môžete. Ďakujem krásne, výborné bolo. Ďakujeme. To nie, toto je problém. Toto akože vyskočilo mi, že je problém. Čo máte? Takže ja mám, je to plnená paprika, čemleté mäsko s rýžou vo vnútri a paradajková mačka, v Česku to je rajska a k tomu je knedla, v tomto prípade knedlík. Parená buchta, ale Katka má princeznú Dianu, kašu a okolo to je? Omáčka okolo. Ďakujeme ti, pane, za tieto dary. No dobre. Jedlo máte v poriadku? Áno. Ešte sme nestihli. Ja som ešte teraz idem prvý. Áno. A máte všetko? Áno, máme všetko, ďakujeme. Ďakujeme.
Mäsko také jemné, ale by som ho asi ešte trošku piekla. Hej? Ja mám také... Nie, že zle, ale piekla by som ho viacej ešte. Tu vidím red flag, chlapci. To je studený knedlík. Chlapci, to je problém. Oj, to nevadí, tam my sme žrali polievku 2 hodiny, no tak jasné, že nám to vychladlo. Bobo. Malo byť teplé. Dobre. Chlapci, to je elko. Ja keby to fakt... Presne viem, čo sa stalo. Že kým sme jedli polievku, tak to tam stálo. Takže, this is problem. This is problem. Ale ona sa prišla spýtať. Ešte som ani neochutnala. Ešte som ani nejedol, chápeš? To zase nemám rád takéto, jak sa hovorí, prehnanú starostlivosť. No to vidíš na tej knedle, jak sa krája. Pozri sa. Že to je, vieš, to je za drolí. To znamená, že už si zažila niečo na tom pulte. A ty si chcel zažiť niečo na pulte? Dobre, stačí. Toto ma sklamalo. Kto to pripravoval? Pozri sa. Jak to musím zatačiť, aby som... To ma sklamalo. No potom, jak som videl ten diel, tak sa bojím povedať, že... Je to proste studené, je to studené. Nie je to teplé. Je to vlážne. Ako ja som, akože... Môžem povedať, že som odborník na plnenú papriku, pretože som ju mal asi pred 3 dňami. A... Not good. Toto mäso je nedopečené inak? No neviem. Sú studené taniere, no. Hej, ale ja by som to mäsko piekla dlhšie. Ukáž. Ja mám divný pocit, jak do toho za každým zapichnem vidličku aj zarežem, ako... Není to, že hnusné. Ale... Ty mi nakroj. Dám ti tak, že ti dám aj... Aj kašu, no. Tak. Mäso sa trošku... Ja ti hovorím, najbližší záber, vieš, čo bude doma? Daj. Normálne, počúvaj, sa postavíš s kamerou, s mikrofónom pred dvere do vecka a budeš nahrávať, jak serem. Dobrú chuť. No. Ako ja mám rada surové mäso, ale tak toto je trošku... Kamaráde. To nevazí. A jedna, že to je proste tiež studené. A je to také, jak to mäso nemá, že to je keby prehryzneš a ešte cítiš takú tú... Čiže to je také, jak... Cítiš tú surovosť, vieš? Takú tú... Však to, vidíš toto, veď? Vidíš toto, čo je? A ešte ani není dochutená, proste, že je taká jak... múka. Nič. Taký Big Tasty si idem kúpiť, nepíš. No daj si, aha, tu máš, zober si môj. Aj skús iba ten knedlík, že či nehovorím hlúposti. Však iba taký, jak hmota iba. Taký bez duše. Puch, to môžeš rozbiť okno už. Pozri sa. Aha. To je jak fakt, no. Je to možné. Ale ja hovorím to, že ja už som aj keď som to pozeral, tak som vravel, že to mi nesedí, že dávajú to na 2 separátne taniere, pretože ten knedlík musí sa napiť tou proste fajnou šťavou, vieš, že dáš proste papriku, dáš knedlíky a poleješ tie knedlíky proste tou šťavičkou a aj to mäsko a nič to dáš separátne, chápeš? No už sa mentálne sa pripravujem na príchod majiteľky. Ja som vedel, a to hovoril aj starý, že proste nadhodnotil, že so 4 nožami to nadhodnotil. No ja neviem, kde sa potom stala chyba teraz. Nie, ale to ide o to, že aj to mäso je bez chuti proste. To, keby toto je... Fakt zabudli proste mi ochutiť jedlo. Daj si iba mäsko a rýžu. Viem, že sol je niečo, čo ty si vieš sám dochodiť na stole, ale aspoň ten základ. Chyba tam dačo. Sol, ale aj čierne korenie, tam nič necítim. Také proste blend, úplne blend. Už len budeme čakať na dezert a keď z toho sa nenajeme, tak sa rozplačem. Ale nie, ja som fakt vláčna. Ešte som neplakala na streame, ale už mi to je jedno. Nie je to, počúvaj, teraz opravím ťa. Bo nie je to nejedlé, je to iba nedochutené a je to studené. To neznamená, že to je najhoršie jedlo na svete. Iba to znamená, že to proste mohlo byť lepšie. Nie je to najhoršie. Ale za 4 nože som čakal, že to bude proste naloženka. Zatiaľ zo všetkých, kde si bol na nože, ktorá je top, minula Betliar 100%. Tá u krivého potoka, kde som mal žabacie stehinka a tie makové halušky, to bolo hotovo. S dovolením.
Chutila paprička? Chutila len trošku pár výhrad, že mal som takéto studenšie už trošku. Aj ten knedlík bol taký studenší celkom, taký tvrdší. Že... To neviem. Nie, to určite nie. Akože povedal som, že to nie je že najhoršie jedlo, len to bolo studenšie, no také. Čo dáme druhé? Nie. Dám si dezertík a... Diana, chutila? Bola omáčka veľmi dobrá, zemiaky tiež, akurát len mäsko trošku, ešte by som dlhšie robila. Trošku, ale inak super. Ďakujem Ďaká. pekne. Ti hovorím, že naplňujú nám do palaciniek 100%. Budeme ďakovať. Ti hovorím, že palacinky bude mať napľuté. To je tutka. Áno, máme všetko, ďakujeme. Ďakujeme pekne. Zaujímavý styling Ježiš, palaciniek. No, a toto. Miraši, toto. Ale ja by som si dal hlavne, to by som si dal strašne. Tam si jedz palacinky, keď si chcel palacinky. Šulky mi nechaj. Kamo, vyzerá to fakt, že akože divoko, pozri sa, pre stream. Vyzerá to fakt, akože, takto som ešte, musím povedať, že takto som ešte palacinku nevidel. Bude chcieť, že by som aj doma také robila. Nesmej sa, ja už viem presne, čo ma teraz čaká. Ale fajne, domáca šláčka. A v tomto jedle vidieť taký ten cit, vieš, pre to jedlo. Že urobí proste takú tú rolku a nedá iba proste, vieš, klasiku. Je to dobré, Nechcel ale... si toto vyliať tam? Nie. Ja si radšej budem mačať. Fajné, teplúčke. Takže myslím, že feedback do kuchyne prišiel skorej. Ja som dala ešte kus cukru. Aj keď, a síce, keď si to máčam s tým, tak je to super. Hej. Jasné, že sladkému zase chutná. Nie, lebo dezerty je ťažko pokaziť. Pretože dezerty sú jednoduché veci. Toto si prísnu bližšie, nech ti nekvápne. Chýba mi tam cukor, ale inak úplne. Malo sladké, veľmi malo Ale sladké. zase to nevadí, vieš, keď si to máčaš do toho. No práve, že aj s tým je to malo sladké. Hej? Zase to hrozne nechcem teraz, že na sebe to je zle. Nie, už nie. Akože to je to, že ja mám proste vycibrený jazyk na sladké. Dnes tá dieta nie je cesta. Ale už ani za Boha s tým lakťom. Polievka super, proste vývar, klasika. Lacná. Hlavné jedlo studené, plnená paprika studená. Taká nedochutená, nič extra pre mňa. Ja som akože fakt, plná paprika, mal som ju pred 3 dňami a bola doma od mamky a bola fakt, že super. Ukázala som aj knedlík proste, jak kameň. Takže tak. A dezert fajn, hovorím, dezert proste na palacinkách, keď niečo pokazíš, tak to musíš byť Filipek XD. Ja som plný fakt. Sme po ochutnávke, mohli ste vidieť naše jedlá. Reštaurácia sa nachádza v Ťahanovciach, v Košiciach. Keby si chcel sám prísť a vyskúšať si toto jedlo, môžeš. Je to otvorené od 11. do 20. pondelok do nedele. 4 nože boli pre mňa, ako by som to povedal, nadsázka. Dal by som tak 3 alebo 2,5, ale to sa nedá, takže 3. Ďalšia video už z nože už nebude, pretože už skončila séria, ale každopádne, keď obnovia sériu, obnovíme sériu aj my. Toto bola moja priateľka Katka, to bol Nestík. Pre ďalší food content sleduj, odoberaj, lajkuj, zdieľaj, komentuj a peace out. A papaj.